Čo by si odpovedala na otázku, ako sa máš? Ale predstav si, že sa to pýta človek, ktorý nepremýšľa tak, ako my ľudia zvyčajne premýšľame a nevníma svet tak, ako ho vnímame my. Predstav si, že on presne vie, ako sa ty cítiš, ako sa máš, o čom premýšľaš, ako konáš a on vie aj prečo to robíš práve takto. Predstav si, že je to niekto, komu na tebe záleží a chce ti pomôcť, aby si bola k sebe úprimná a pravdivá. Predstav si, že si úplne slobodná a vôbec nemusíš klamať jemu ani sebe. A predstav si, že to je práve tá pilulka k tomu, aby ťa prestalo vnútro bolieť. Aby si oslobodila svoje telo od tlaku, ktorý tam cítiš. Môžeš úplne slobodne odpovedať a nestane sa nič, čo by ti ublížilo. Práve naopak. Môže ti to pomôcť. Takže otázka znie, ako sa máš?